V Navigu máte možnosť vytvárať a editovať vlastnú databázu klientov, zákazníkov, subdodávateľov a ďalších kontaktov. Ak chcete založiť ďalší kontakt, kliknite na plus. Navigo je napojené na službu Ares, z ktorej automaticky získa všetky základné údaje o kontaktu. Stačí vedieť názov firmy a môžete vyhľadať ďalšie údaje. Rovnako môžete zadať IČO, prípadne DIČ klienta a Navigo vám vyhľadá ostatné údaje. Vyhľadáva v českom, slovenskom a európskom registri. Môžete si nastaviť, o aký typ kontaktu ide. Firma, živnostník, súkromná osoba. U každého klienta máte možnosť zadať detailnejšie informácie, ako sú skratka názvu. Skratka môže obsahovať aj neformálne označenie alebo príslušnosť k nejakej skupine. Vyhľadávanie beží vždy cez meno a skratku. Ďalej môžete vyplniť zodpovednú osobu za kontakt, web, firemný mail, dátovú schránku. Pridať do kategórií, ktoré si môžete neobmedzene vytvárať sami. Môžete, ale nemusíte zadať doplňujúce informácie o klientovi, ako sú splatnosť faktúr. V prípade, že máte zmluvu so zákazníkom na splatnosť u faktúr dlhšiu než obvyklých 14 dní, môžete si ju nastaviť a automaticky sa vám začne vyplňovať táto dĺžka splatnosti u vystavených faktúr. Do akej cenovej triedy patrí, a aký má fakturačný mail, prípadne viac mailov. Každý kontakt môže obsahovať viac adries, napríklad pobočky, sídla a podobne. Tie sa potom zobrazujú na mape, z ktorej môžete rovno spustiť navigáciu. U každého kontaktu si môžete vytvoriť osoby, ktoré pod firmy patria. Typicky, ak komunikujete s viacerými osobami vo firme, túto informáciu využijete najviac v denníku. U každej osoby môžete zadať dostatok údajov, ako je zaradenie vo firme, telefón, mail a mnoho ďalších. V mobilu v Navigu môžete kliknutím na telefón rovno volať. Najdôležitejšie vyplnené informácie sa vám automaticky zobrazia v záhlaví kontaktu, ktoré vidíte zo všetkých jeho záložiek. U každého kontaktu sa vám bude tvoriť kompletná história všetkých činností, ktoré k nemu patria. Rovnako vidíte všetky aktuálne úlohy, ktoré sú zviazané s kontaktom, aj tie projektové. Uvidíte, ktoré aktuálne projekty s klientom riešite, prípadne si na prehľadu tiež môžete projekt rovno vytvoriť. Ďalej vidíte, aké úlohy máte naplánované, ich plnenie, kedy majú byť ukončené a kto ich rieši. Opäť si môžete zvoliť, či vás zaujímajú všetky úlohy, aj projektové, alebo iba vedené v danom kontakte. Vidíte všetky zápisy v denníku, ktoré sú priradené ku kontaktu. Databázu kontaktov môžete filtrovať rôznymi spôsobmi, či už podľa zodpovednej osoby, alebo podľa vami vytvorených kategórií. Rovnako môžete v databáze projektov filtrovať projekty podľa zákazníka. Vyhľadávať môžete podľa rôznych kritérií, samozrejme podľa názvu, skratky, telefónnych čísel, osôb, miest a podobne. Máte možnosť vytvoriť si aj zálohu kontaktov pomocou exportu. Získate jednoduchú excelovskú tabuľku s názvom firmy, skratkou firmy, e-mailom, telefónom, zodpovednou osobou a web. Prajeme vám veľa úspechov pri práci na vašich projektoch.